Tak vidíš. Proč si chtěl pomáhat lidem proti jejich vůli? Vlastní se na tebe vysrali. Vždy lepšie, ako keď to urobí vlastná žena. No poď, pán vrchný. To za tie pobité kone. Za to, co si teď řekl, ťa môžu zavřiť. Mám na to svedka. Ja som nič nepočul. A ja som bol na svetom prijímaní. Tak ti poviem, čo ťa čaká. Na tejto hranici sa viac ani lístok nepohne. Denne sa ťa budú pýtať, či si nás pochytal. Čo odpovieš vrchnosti? Už nepašujú, prosím. Veď sa ti vysmejú. Potom stiahnu tvojich chlapov. Štát ich tu nebude daromne živiť. Zostane babušek, pretože si zvykol, a ty z trestu, že si ma nedostal. Poslali ťa predsa chytať Marka Orbána, nie? Vráti sa domov ako starý alkoholik. Čo iného už budeš môcť robiť? Budu mít tebe. Neskočíš si do Polska ani pro flašku. Si smiešný, pán vrchný. Ja totiž odchádzam. Sám odchádzam. Kecáš! Nenechal bys ostatní ve štychu. Ale áno. Kdy? Dozvieš sa to včas. Môžeš ma vyprevadiť na koniec dediny. A ja ti potom zaželám dlhé a pokojné roky služby. To bude tvoja definitíva.